Čaute ľudia! Dneska vás vítam u nového videa. Dneska som tu s Matem Games Víc. Čaute ľudia a myslím si, že môžeme začať. No áno, to je pravda. Môžeme ísť. Hint, ask, aha, choď prvý. OK, poď. Máš na to vstúpiť. Okay, toto musíš podržiť, hej. To je také teamwork zase. Ale dneska si to zahráme. A to je... Aha, chápem. Mi dá, že sa volá Gym Teamwork Gym Obi. Čiže také zase običko dneska. A asi to bude easy. Hej. A to tu máme tak, kde ísť. Nie, ty si to pustil. Ty si to pustil. A to kde mám byť? Neviem. Aha, chápem. Vyskač potom. Tam vzadu za tebou. Aha. OK, wow, dobre. A vstup na... Na to mám stať? Ty si mi to zase pustil. Toto bol jeden ten bakunher. Ten typek hore. Aha, OK. A ešte toto oranžové máš tam? Ok. Som tu. Nice. Teraz modré. Jo, stoj na tom. Teraz červené. Ja už vidím, jak sa ten typek zase pustí, ten... Hej, on to pustil a ja som tam stál na tom, čiže si prešiel. Aha, teraz modré. OK, a tu by nás potom asi mal doháňať ten typek, ktorý sa... Choď tam, áno, a teraz zelené. Nie, to som mala akože stlačiť na zelené. Počkaj, modré, no hoď. Zelené, môžeš. A... Yes. Toto je escape, čiže asi nás tu bude doháňať ten typek, ktorý sa snaží byť vo forme, ale asi sa mu nedarí, keď tam mal samé hamburgere pokreslené. Hej. OK, poď. Ešte ten typek, jak vidím, jak to zase pustí. No, zelené, dobre. Ten typek. Nie, on to chce pustiť. Neskáč na to modré. Neskáč na to modré, počkaj, ja to budem držať. OK, lebo on je taký pranker úplne. Bo typek zase prišiel z Ohaja však. Hej, môžeš ísť. Okay. Ja som mu to pustil, ale on prešiel. To zelené pustí. To zelené, nechod na to zelené, OK? Nice, dobre, tu sa zveziem na tom. Nie! Dobre, aspoň si zabil typka. Ten typek nemá žiadne hápka. A čo som zrobil? Niečo zlé? Aha, vlastne tam bolo asi zelené, ne? Aha, teraz na to zelené choď. Hej, teraz budem čakať. Tak mu treba, zrýpal sa. Haha, ja už mu nestlačím. OK. Máš? Teraz na to modré. OK. To je dosť hard trochu, ne? No, to je také, no. Dúfam, že ťa bude počuť. Dobre, poď, môžeš ísť. OK, idem na modré, teraz na zelené. Dobre, dík. Počkaj, ma to zväzie, OK. Teraz na toto zelené. Jo, teraz na modré. Dajte odber u Adrianovi Provi, lebo on má mega dobré videá a dajte odber aj na môj kanál Matem Games Víc. Že Matem z Game Víc. To čo je? Nebudem sa pýtať, ale už nás tu naháňa tento... Hej, mňa naháňa, on ma naháňa. Ja mám taký button stlačiť. Ja som taký button stlačil. OK. A tu týpek si myslí, že tu je The Rock, že... Počkaj, nie! Kaďa mám ísť? Nie! Ťa to zavrelo? Zakrikol som to. On tu nejako mega sus cvičí a potom sa nás tu snaží dohnať. Aha. OK, ja tu mám stačí ten čudlík. OK. Už chápem. OK, sme tu. Nice. Konečne. Dobre, teraz ja chcem ísť prvý. OK. Počkajme, kým sa to dotočí. Jo, teraz môžeš ísť. Ja už sa mega teším na ten posledný fight. Jo. To bude zase sranda.
Teraz na modré. Urobíme úplnú prdol z toho týpka. Hej. Čo? OK. Nejaký dieťa. A hej, tu... Asi musíš dať na dobre inú pravde. Môžeme sa striedať, OK? Ok. OK. Dobre. Dobre, ja ti to teraz podržím. Naskoč. Hej, naskočil som. Ty si to pustil. Ty si to pustil. Yes, je to hore a môžeme ísť. Idem do kanónu. Nie, ja som skoro spadol. WTF? To čo máme hore? To čo je? Aha, chápem! Že idem na modré, alebo... Hej, idem na modré, ty chod na červené. OK. Na červené stup. Aha. A ja som stúpol, ne. No teraz idem tu na a skoč na mňa. Nice, dobre. A teraz ja na teba. Ja je to ako ohník a voda, hej. Hej. To si poznám tú hru. Ešte teraz ty. Hej to. Ok, teraz ja. Keď som ho mali. Jo, teraz ja. A už to máme. Yes. Nice. Teraz čo tu? Aha, choď na červené. Na sebe nemáme to držívy. OK, teraz za teba. Poď. Aha, OK. OK, poď. Ok, díky. A nice. Dosť zaujímavé oby, ne? Také zaujímavé. OK, poď. OK, a ja ti to držím, môžeš ísť? Dosť také v pohode, ne? Hej. OK, teraz idem ja vlastne, hej. Hej, OK. Ja som hrával Jailbreak, no, takedy si to zahrám, ale ma to až tak nebaví. A tam som si dosť nacvičil parkour, lebo... Hej, ja som videl tvoje jailbreakové video. Tam musíš tie obchody... Toto ten typek, čo púšťa furt tá drží. To je ten typek? Nie. Hej. Drž to, prosím. OK. Dobre, ale on nám tom stal, čiže... Ten typek je tak, že asi tam vzadu. Hej, on pomáha, on tu stojí len. Aha, chápem, ja už som myslel, že je žlté akože. A čo teraz? Čo teraz? What? Aha, takto. Jaj, OK. Hej, taký parkour. Super, skapal som. Musíš úplne z rohu skočiť z toho. Hej, viem, počkaj. Hej, červené. No, môžeš ísť. Teraz ty mne to daj, áno. OK, držím. Yes, idem. Dobre, modré, môžeš ísť. OK. Yes, teraz ja. OK, no poď. A tu nejaká tá voda stúpa, ne? Si všimol, ne? No, to... Asi vlny, to si neviem. Hej. Nie, to si stihnem. OK, stihol som to. Dobre, poď. Nice. Ideme. Nice. Yes, mám to. Teraz máme kliknúť na to, OK. 2 players. Klikni na to druhé. A teraz čo? Aha. Teraz boss. Ja mám nejakú bazúku. Aha, to je lava. To je taká lava, ako keby. To je Floris lava asi. Hej, The Floris lava. To som takedy točil. To videjko. Si môžeš pozrieť, keď chceš. On mi uberá. Ja mám tu dávať činky, what the hell? Mne ešte ani raz neubral. What? On takú voľnú dal. On mi ubral s tou voľnou. Ja som to preskočil. Ja som mu do hlavy strelil. To najviac damageov, keď do hlavy strelíš. Toto oby nie je až také zase zabavné, či? Nie. Akože trošku, by som povedal, že dosť v pohode. Ale teraz ho asi neviem, či môžeme strieľať. Nemôžeš si, akože nedá sa až tak sranda urobiť s ňou, vieš? Hej. OK. Ale práve, že dá napríklad, že... Zabili sme ho.
Zabili sme ho. Teraz button dajky máme stlačiť. To bolo mega easy. Teraz button máme. Jo, teraz sa mi otvorilo niečo. Aha, tak nie. Aha, Okej. tak tu lava stúpa. My máme stihnúť stlačiť button. Okej, rýchle. Počkaj, what? Aha, tu ešte v rohu. Počkať. Button, okej. Jo, máme to. Easy win. Poďme do lietadla. Okej. Už to letí. To mi teraz pripomína, ale ja som hral Microsoft Flight Simulatoru kamaráta a úplne som s Darkstarom lietal. To tak rýchle, tak 600 išlo. What? To je mega divné. What the hell? To tak dencuje, ale vyhrali sme. Okej. To je restart doby. Toto nestup. Nie, Vstúpil som. si dal restart doby. OK, ale ak sa vám video páčilo, nezabudnite nahodiť like, odber a zvonček. A keď chcete také ďalšie videá s Matems Game Vids, tak čo majú ľudia urobiť? Dať odber a like. Áno. No A tak, taktiež subscribe. áno. A my sa s vami lúčime a čaute.